Rádio Slovensko. Rádio Slovensko. Slovensku. 9-ročná Johanka nerozpráva a potrebuje pomoc pri väčšine činností. Jej mama sa však nezdáva a verí, že aj malé pokroky vedia spraviť veľké zmeny. Johanka je veľmi milé, priateľské dievčatko, 9-ročné. Samozrejme, rada má spoločnosť, rada má ľudí a hlavne deti. Rada skáče, zabáva sa a má rada hudbu. Johanka nerozpráva, ako vám dáva dnes najavo, čo potrebuje, čo by chcela a podobne? Tak to vyjadruje plačom alebo niekedy nás ťaha za ruku priamo k veci, čo potrebuje. Čiže toto je taký jediný spôsob momentálne, pretože iné spôsoby ako obrázky alebo knižky zatiaľ nezabrali. Čiže zatiaľ na tom pracujeme spolu teda s logopedičkou. Kedy ste si všimli, že Johankin vývoj je iný ako možno u ostatných detí? Prvé náznaky boli asi okolo prvého roka, kedy vlastne Johanka nezačala chodiť. Začala stáť, ale nezačala sa pohybovať na nohách, len na kolienkach a len sa pohupovala, dá sa povedať. Nezačala rozprávať, čiže rozprávala len nejakú takú svoju hatlaninku, nerozprávala funkčné slova. Ja som čítala vo vašom príbehu, že vám do cesty prišla aj pankreatitída. To, ako zmenilo celé to fungovanie, alebo ako to zohralo rolu? A objavila sa z ničoho nič, v noci vlastne začala vracať. Mysleli sme si, že to je len nejaká črevná víróza, avšak to neprestávalo. Po 4 hodinách sme sa rozhodli teda ísť na kramáre. Tam nevedeli namerať CRPčko, hneď ju dávali na infúzky. Priebeh bol veľmi ťažký, pretože mala veľké bolesti, čiže museli jej dávať nejaké lieky od bolesti, musela ležať, zaviedli jej vlastne kanilu až smerom vlastne do srdca, nesmela si ju vyťahovať, čo bolo veľmi ťažké, keďže ona je veľmi hyperaktívne dieťa. Napriek ťažkej diagnóze som čítala vo vašej výzve, že robí pokroky. Tak pokroky Johanka spravila hlavne v hrubej motorike, v jemnej motorike tým, že vlastne ona nemala žiadny očný kontakt, nezdieľala s nami nejaké svoje hry, čo by chcela robiť, kam by chcela ísť. Toto sa v podstate zlepšilo, lepší očný kontakt, lepšia socializácia s nami, lepšie vzťahy, viac vyhľadáva rovesníkov, viac k ním inklinuje. Do 6. roku veľmi nechcela chodiť, neprešla ani možno nejakých 500 metrov, možno maximálne kilometr, tak sme začali na tom intenzívne pracovať. Každý deň vlastne toto s ňou robíme tú rehabilitáciu, chodíme, popri tom jemnú motoriku cvičíme, ukladáme, vkladáme krúžky, kocky na seba a podobne. Na čo by ste použili vyzbierané prostriedky? Tak v prvom rade na ten pobyt v domove sociálnych služieb. Ďalej by sme využili asi na rehabilitačné pomôcky doma, ktoré by sme využili na prácu s ňou. No a na logopedickú intervenciu, lebo to je pre nás veľmi podstatné, aby sme sa naučili komunikovať. Vzhľadom, že nemáme vlastne bývanie, tak tu sme v podnájme, tak aj to by nám pomohlo aj tieto prostriedky na nejaké trošku odbremenenie. Každé nové gesto, každé malé zlepšenie je pre 9-ročnú Johanku víťazstvom a práve vďaka vašej pomoci môže mať tých víťazstiev viac. Rádio Slovensko. Slovensku.